Mesto Senica sa v stredu 21. mája stalo jednou zo zastávok medzinárodného mierového behu Sri Chinmoy Openness Home Peace Run. Ide o štafetový beh s horiacou pochodňou, ktorá symbolizuje mier a priateľstvo. Pochodeň nesú bežci cez viac ako 155 krajín sveta. Do podujatia sa aktívne zapojili aj žiaci základnej školy na Sadovej ulici. Bežcov privítali s vlastnoručne vyrobenými vlajkami mieru a povzbudivou atmosférou. Účastníkov podujatia privítala riaditeľka školy Svetlana Chábelová, pričom k iniciatíve sa pridal aj zástupca primátora Filip Lackovič. Po privítaní sa všetci spoločne presunuli na začiatok cyklotrasy, kde ako symbol mieru zasadili strom. Zástupca primátora vyzdvihol význam myšlienky mieru a potrebu pripomínať si jeho hodnotu v každodennom živote. My v Európskej únii si užívame už 80 rokov mieru, ale sami vidíme už tretí rok za našimi hranicami zúri vojna a nie len tam. Vo svete sú nepokoje dlhé roky a zdá sa, že to v podstate nemá konca. Preto je dôležité si pripomínať, aký je mier dôležitý. Je dôležité, aby decká videli, že ten mier celosvetový vychádza vždy z ich srdca a každý človek musí pestovať to dobro v sebe, aby sme sa zbavili konfliktov a žili v mierovej spoločnosti, lebo vidíme, že keď žijeme v mieri, tak sa nám žije lepšie. Ja som veľmi rád, že tento celosvetový beh zavítal do Senice a som hrdý na to, že Senica bola vybraná ako jedna zo zastávok tohto behu mieru. Ako mali všetci možnosť vidieť, tak decká na základnej škole sa toho veľmi pekne ujali. A aj pani učiteľky hovorili, že sa na to tešili a boli veľmi iniciatívni k tomuto a verím, že si odnesú veľmi peknú spomienku na dnešný deň do konca života. Na to, aby sme si aj my tu v Senici každý deň mohli pripomínať, aký je mier dôležitý, kvôli tomu sme zasadili tu strom mieru a k tomu máme vlastne aj tabuľku, ktorú keď si človek prečíta, každý deň si môže pripomínať, prečo je mier dôležitý pre svet. Takýmto symbolickým pohybom chcú dobrovoľníci ukázať deťom aj dospelým z rôznych krajín, že napriek odlišnostiam môžeme spolupracovať, navzájom sa rešpektovať a budovať tolerantnejší a mierumilovnejší svet. Beh bol založený v roku 1987 v New Yorku a odvtedy prešiel viac ako 160 krajín sveta. Na Slovensku bežíme okolo 5 dní každý rok, buď z maďarskej, z českej, z poľskej hranice a vždy prepojíme aj našich susedov. Tento rok sme začali 19. mája na maďarskej hranici a mierovú pochodeň odovzdáme na českej hranici tento piatok. My ďakujeme mestu Senica, že nás privítali s otvorenou náručou a vďaka ich dobrej vôli máme tu takýto krásny nový strom mieru. Je to niečo, čo nám bude pripomínať, že aj my sme súčasťou väčšieho celku, prírody. Tak ako nemôžeme žiť bez mieru, nemôžeme žiť bez stromov. Je tu taká krásna pamätná tabuľa s citátom: každá chvíľa je tou správnou chvíľou, keď chceme urobiť niečo dobré. Mierový beh v Senici zanechal nielen symbolický strom, ale aj silné posolstvo, že každý z nás môže svojím prístupom prispieť k lepšiemu a pokojnejšiemu svetu.